Čaute ľudia, dneska si zahrám Squid Game. Začnem najskôr Red Line, Green Line, ale budem si to hovoriť ja. Green Line, Red Line, Green Line, Red Line, Green Line, Red Line. Mojím cieľom je sa dostať tam. Green Line. A dostal som sa sem. Idem na vyrezávačku. Zoberiem si kúky a budem si ho musieť vyrezať. Čiže idem opatrne, tak. Dobre. Dobre. Mám to. Čiže mám kúky a idem na pentalón. Prvé tu mám Dagji. Toto chvíľku bude trvať, no. Skúsim to naopak. Teraz mi to dosť poskočilo. Ale no tak. Toto je Dagji dosť ťažké. A ešte dokým to tu robím, vám poviem, že aby ste dali odber a like. Tak, no to už asi nebudem robiť, idem ďalej. Teraz budem házať ako keby tie kamene. Toto si dám sem, tak. Zoberiem si toto. Budem ho musieť zhodiť. Jaj, škoda. Ale no tak. Ale to prehodím. Musím hádať. A to bolo skoro. Neviem, či by som to v realite dal, ale už som to dal. Asi by som nebol najlepším hráčom Squid Game. Ideme ďalej. Zahrám si tu gongy. Lenže to teraz nebudem môcť kamerovať, čiže to preskočíme. No a ešte tu je Káťa. Dobre. Teraz, keď to všetko mám, si zahráme ešte jednu hru. A to bude táto včela. Že budem musieť robiť takto 5 krát. Jaj. Budem to musieť robiť pravačkou. A už som to dal aj viackrát. Lebo také ako je čegy, to nemám. Nič také, čiže som to spravil len takto. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. A keby ste chceli vidieť nejaké podobné video o Squid Game, mám ešte jedno o tom blind backu. Čau.